Ahojte! Čo keby som vám povedal, že existuje list, ktorý zvláda všetko, čo potrebujete? Poďme sa naň pozrieť. KION IBO Plus je ľahký a kompaktný kombinovaný list s balíčkou, ktorý umožňuje lisovanie aj balenie v jednom prejazde. A teraz, čom je ten list tak výnimočný? Naši západní susedia už roky tento list využívajú na silážne balíky z kukurice. Vďaka možnosti domontovania dopravníka máte silážnu linku priamo u seba na dvore. Spravíte s tým 1000 hektárov kukurice ročne? Asi nie. No myslíme si, že je to skvelé riešenie pre farmárov s menšími chovmi, ktorí potrebujú zlisovať všetky svoje plodiny. Ďalšou výhodou je následná manipulácia so silážou. Žiadne naťahovanie s vakmi, žiadna zhnitá siláž zo silážnych jam. Balík je možné otvoriť kedykoľvek ho potrebujete a viete ho bez problémov preniesť nakladačom. Lisovacia komora PowerTrack s 18 valcami zaručuje tvorbu hustých a dokonale tvarovaných balíkov. V klasickom prevedení s hmotnosťou len 3700 kg je ideálny pre prácu v kopcovitom a mäkkom teréne, kde väčšie stroje zlyhávajú. Ak ma počujú ľudia z KIONu, jeden si poprosím. Čaute.